Stane sa z teba najväčšia značka v pretekaní. 95! Filmové zmluvy, televízna reklama, produktová podpora. Myslíš, že teraz si slávny? Budeme bohatí, že až? Pán Sterling, čo to má znamenať? Tvoj odkaz. Každou jednou prehrou škodíš len sám sebe. Prepáč. Tvoje pretekárske dni sa blížia ku koncu. Môžeme iba dúfať, že dnešné preteky neboli jeho poslednými. Ja rozhodnem, kedy skončím. Ako sa cítiš? Nemôžem sa vrátiť na okruh a robiť to po starom. To bude na nič. Je márne sa brániť zmenám. Vieš, čo by som urobil ja? Čo? To neviem. Nič mi nenapadá. Posledná šanca. Teším sa, že vás budem trénovať. Ja mám rada výzvy. Vlastne vám hovorím môj seniorský projekt. Ešte jeden sen. Pripraviť sa? Pozor! Štart! Pláž ma zjedla. Jackson Hrom dnes stanovil nový rekord, keď odjazdil najrýchlejšie zaznamenané kolo. Toto leto. Videl si, aké rekordy Hrom naposledy prekonal? Nepremýšľaš o odchode do dôchodku? Ešte nie je koniec. Toto je moja posledná šanca, Cruz. Posledná. Ak prehrám, už nikdy viac to nebudem môcť robiť. Kým Bleskový útočí. Neboj sa zlyhania. Boj sa toho, že nedostaneš šancu. Ty tú šancu máš. Sledovala som vás v telke. Ako lietate vzduchom. Boli ste takí nebojácni. Kiež by som poznala ten pocit. Disney a Pixar. Nikdy nebudeš rýchlejší než Hrom, ale môžeš byť múdrejší. Pretekanie, to je odmena, nie veci. Hrom má šancu vyhrať 95,2%. McQueen! Autá 3. Uvidíte v kinách.